Ako rieši situáciu, keď jeden z vás je utrácač a druhý z vás je sporiaci typ? Je to dynamika prenasledovateľa, teda človeka, ktorý chce sporiť, a utrácača, ktorý je naopak tejto téme veľmi nie je naklonený a vyhýba sa tomu. Takže ako prenasledovateľ môže utrácača vtiahnuť do partnerských financií? Môže začať túto tému napríklad niečím ako: Zlato, cítim sa v tom osamelý v rámci financií, mám pocit, že veľa utrácame, nevidím ťa za to, ale rád by som sa o tom pobavil s tebou a boli by sme ako tým. Mala by si chvíľku čas to prebrať. Samozrejme, slova si doplníte svoje, chápete, čo tým chcem povedať. No a následne na tú schôdzku si môžete pripraviť zoznam 5 vecí a 5 povinností, ktoré v rámci financií riešite, a 2 z nich môžete dať na zodpovednosť svojmu partnerovi, partnerke, a tým ich vtiahnete do partnerských financií. A napríklad jedna z nich môže byť, aby váš partner sledoval výdaje, ktoré utrácate napríklad za jedlo. Ostatné nechám na vás, držím palce.